Hello, Dodo. How are you? How are you, Milos? Hello, Baba. Red carpet is inviting you. The best of the best. Yeah. Yeah. Pezínska baba ťa víta, Pezínska baba ťa víta, Malé Karpaty, Dodo, Fero a Miloš, windsurferi z Gulášky, ktorá je v nedalekom Senci, Slovensko. Aj windsurfing bude, len sa troška oteplí a príde vietor. Ale dnes to nevyšlo, hoci Miloš veľmi chcel, aj veci mal v aute. Teplota dobrá, len ten vietor chýbal. Ja. Pezínska baba ťa víta, Pezínska baba ťa víta, Malé Karpaty, Dodo, Fero a Miloš, windsurferi z Gulášky, ktorá je v nedalekom Senci, Slovensko. Aj windsurfing bude, len sa troška oteplí a príde vietor. Ale dnes to nevyšlo, hoci Miloš veľmi chcel, aj veci mal v aute. Teplota dobrá, len ten vietor chýbal.